Dobré ránko, kamoši aj nekamoši, dneska sa vyberám na 10-dňovú bicyklovačku, idem na bajkovačku okolo Slovenska. Tak hlásim sa z takej dákej pravej dlhšej stopky. Som v šali, prešiel som 60 km, 59,86 za 2,5 hodiny. Negro chico tiene hambre y la madre lo mandó a pedir. Negro chico tiene hambre y la madre lo mandó a pedir. Si la calle no me mata, a la noche me voy a curtir, juntando las monedas. Negro chico. Tak prvý deň mám dáko pomaličku skoro za sebou. Už som takto zakempený. Som v Kalnej nad Hronom. Prešiel som nakoniec nejakých 124,5 km. Som možno 10 km od Levíc. Dobré ránko. To je asi zhruba 5:30. No pomaličky zistujem, čo som pozabúdal. Vecička číslo 1 je šálka. Nevadí, tak nemôžem požívať, ale vlastne na čo? Slnečko svieti krásne ako včera. Tam je náš smer, ideme do Rimavskej Soboty. Takže ideme smerom za slnkom. Na ránko som si zvolil takú príjemnejšiu cestičku, keď nie je toľko aut. Nemusím na taký strech nad jazdou, trošku si to ráno používam. Pokochám sa. Juntando las monedas, negro chico así aprendió a contar. Sí, juntando moneditas, negro chico así aprendió a contar. Si quieres contar billetes, de afuera la vas a mirar. Si hace frío hay un fuego al costado de la vía del tren. Si hace frío hay un fuego al costado de la vía del tren. Toman vino y hay puchero. 48 km a ďalší kopec. Za posledných 10 km zase zopár pribudlo, ale stále sa to večer v chládočku, je to už oveľa záživnejšie, zase sú tu všade stromy, cesta čím ďalej tým viacej rozbitá, menej kamionov, celkovo aut. Negro chico aspira Poxirran. Lučenská synagoga, v ktorej podľa všetkého teraz prebieha výstava moderného umenia. Dobré ránko, tak som práve v Lučenci, prespal som na Lučenskej priehrade, takto závesený pod altáročkom. Tam fičíme, poďme na... Som v kempiku, tu sú parádne stromy za mňou, tak tam si naťahnem zase hamak a zavesím sa, čo bude úplne ideálne.
Úplná idylka. Bicykel pod stromom, lavička, na ktorej sa ide chillovať. Pokračujem okolo 2. 3. mám môže trošku sprchnúť, ale zatiaľ je to veľmi priaznivé. Šošovka ma nejako dráždi. Easy. Pull out your heart to make up being alone. Easy. Easy. Pull out your heart to make up being alone. You break the bridle to make losing control easy. Easy. Crush what you. Vyšiel som práve z dedinky Hranovnice a v dedinke bola tabula Poprad 10 km, takže do nejakej pol hodinky sa nám otvorí ten najkrajší výhľad. Leje jak skrhle, ale niečo tu strašne krásne voní. Jaj, úplná bomba, konečne. A sú tu skalné tatranské bralá a vrchy. Burn all your things to make the fight to forget easy. Oh, easy. Burn all your things to make the fight to forget. Takže štvrtý deň na cestách a dorazil som úspešne do Vysokých Tatier. Bol som si teraz v Starom Smokhovci nakúpiť niečo na večeru a dostavil mi ešte nejaké 4 km do kempu v Starej Lesnej. Dneska som sa tu takto nejako rozložil. Hamak, tak kdyby něco. Tu som si spravil šnúru na prádelko, bicykel. Všetko jak má byť. Je 9:45, zase si trošku čo si prečítam a pôjdem spať, nech o 5:00 môžem stať. Idem tam. Vodopádik, ktorý sa volá Večný dáž. Takže takéto krásne výhľadiky, ako by povedali naši českí bratři, ty vole, to sú panoramata. A predo mňou je Gerlach. Najväčší z najväčších gerlachovský štít. A už iba pár metrov pod východnou. Už trošku zábavnejšia cestička. Treba používať aj ruky, čo sa mi veľmi páči.
záclonka tatranská sa nám tu natiahla, ty vole. Takže na východnú Vysokú veľmi príjemná prechádzčka. Hore akorát ako som prišiel, tak sa trošku zaťahlo, takže nebolo tam moc toho vidieť, ale je tam krásny výhľad do veľkej studenej doliny na druhú stranu a takisto aj smerom k Sliezskému domu a samozrejme na ten Gerlach. Gerlach je úplne krásna záležitosť, takže pomaličky zbehnem dole a idem si dať jazdík. To, čo som si pekne vyšlapal, si teraz užijem cestou dole. Takže with one glance grants the tendency to give you now one last dance. His ability to listen, pure heart to wisdom, I shine when I'm with him. I'm not gonna hide my heart with his haze, just to keep my mind and soul to the days. Oh, that he's with me. You know you got it going good. There you can just be. Come on then now give me some loving. no teraz som stretol na chodničku jedného pána, týba si niečo okolo 60-60 rokov a hovorí, že je na bajku, tak ja som povedal, že som na bajku, že idem z Modry a sa ma opýtal, že či za jeden deň. Takže on dáva 300 km za jeden deň, takže mám sa čo učiť ešte. Teprve na začiatku a to máme zblízka ten krásny vodopádik. Som už naspäť dole pri Sliezskom dome, hodinky ukazujú 13:12, vyrážal som sa o 10:00, na tabuli je napísaná cesta nejakých 2:45. Bol som tam zhruba za hodinku a pol, hodinku 40, hore som sa ešte zakecal asi na 20 minút s milým chalaniskom, s Viktorom, s Bulharom a za 3 hodinky zhruba som to dal celé, takže úplná parádička. Dnes sa dá ku kávičku a idem na ten zjazd. Důležitý nakonec si na začátek one love, one word. Kdybys to řek, je to Richie, je to ťama, na těm dávám respekt, jedna láska a svět. Kdybys to řek, je to důležitý nakonec si na začátek one love, one word. Kdybys to řek, je to Richie, je to ťaman. Ej, páč bez jednoty nepocítíš propojení a bez propojení není pravý pochopení. Bez pochopení ani pravá láska není. Život bez lásky to je utrpení a Babylon si všude na tě zuby cení a celý velký svět se kolem tebe mění. I když někdo má prachy, někdo má moc, jenom láska je to skutečný potěšení. Jedna láska a svět, kdybys to řek, je to důležitý nakonec si na začátek one love, one word. Kdybys to řek, ať bys dělal, co bys dělal. Wicked sound, jedna láska a svět. Kdybys to řek, je to důležitý nakonec si na začátek one love, one word. Kdybys to řek, ať bys dělal, co bys dělal. Ej! Buongiorno, buongiorno, takže je tu 6. deň. Je už 10 hodín, som hore asi od 6. Celá noc bola dosť upršaná, ráno bolo tiež zamračené, teraz sa trošku vyčasilo. Plány som zmenil, nezostávam nakoniec vo Vysokých Tatrách, ale idem sa presunúť na Žiarskú chatu. Tam si dám možno zajtra nejakú túričku, uvidím podľa počasia. Hlása také všelijaké počasie a vlastne včera som mal úplne perfektný deň, nebudem sa zase rozmaznávať, takže idem zase šlapať. Na Žiarsku je to niečo okolo 80 km.
along the river, running through the liquid surface of quiver. Cool breeze blowing slowly, I shiver. The water is pure and clean, I'm a sinner. Along the river, running through the liquid surface of quiver. Cool breeze blowing slowly, I shiver. The water is pure and clean, I'm a sinner. The water comes from the mountain top. Early morning later is gonna be hotter. I inspire and I breathe. A little lens on my finger. We are killing all your sisters. Her bird singing hasta la vista. Wild taste in my mouth, bitter. Come, peace. No už mi zostáva iba nejakých 5-6 km na žiarsku chatu, takže do nejakých 20 minút som tam. Toto sú liptovské krásy. Lúčky, lesy, pláne. Tuto je takáto útulňa. Sveta Barborka, krajina kráľovstva Agartha. Máme už krásne vidieť chatku a trošku západky. Toto sú západné Tatry, ktoré majú takisto tiež strašne do seba. Práve prichádzam do Ružomberku, cestou trošku sem tam zaprší, som takto zababušený, nemám mokrú geblu celú cestu. Takže kamarát Miško je doma, balí sa akurát do Norska, tak idem ho aspoň pozdraviť, chvíľku ho pozriem a pokračujem ďalej. Dneska to celkom ide dobre, tak chcel by som nabúchať čo najviac kilometrov. Nemáš kľúče? Nemám. Dobre. Od Miška som dostal takýto parádny tip na zlú vodu, takže takýto prameň syričitej vody z Tankovánok, zlá voda sa to volá. Paráda. Tak situácia sa trošku zmenila. Som možno nejakých 20 km pred Strečnom alebo 10 km pred Vrútkami, ako chcete. Predo mnou počasie celkom burlivé, rozpršalo sa a dostal som defekt číslo 1. Po toľkých kilometroch si myslím, že je to dosť dobré, doteraz bez defektu.
Takže idem spraviť prvý defekt. Tak je asi 6:15. Vonku to vyzerá takto. Prší, ale nie je to žiadny silný dážď, takže začínam šlapať a idem smer Piešťany, alebo teda rovno domov. Uvidíme, ako sa vylepší alebo zhorší počasie. Podľa toho sa rozhodnem, že či dojdem domov dneska, alebo ešte to niekde zapichnem. Uvidíme, čo dnešný deň dá. Pred Byčou od Žiliny sa držím červeného C-čka. Vlastne táto cyklotrasa by mala ísť až niekam do Piešťan alebo do Hlohovca. Takže tak, no, pleje, stále prší a tak to asi vyzerá. Krásny deň vám prajem. Dobrý deň. No, som asi 6 km pred Trenčínom. Naozaj majú tu veľmi pekne spravenú cyklotrasu, majú tu takýto most, som pri kláštore Veľká Skalka, čo je putnické miesto. Tu je vlastne vidieť aj mapu. Napojil som sa na cyklotrasu presne tuto, pri Novom Majeri. Práve sa nachádzam tuto. Kláštor a majú tu spravený aj držak na bajky, takže úplne ideálne miesto asi na výmenu reťaze. Idem si vymeniť reťaz, chalanisko tu má bufet, neodolal som, dal som si tu jedno pivko, tu predáva grillované oštiepky, takže totálna paráda. Vymyslel som ďalšiu menšiu zmenu plánu. Nakoniec v Piešťanoch dneska spať nebudem. Dostal som nápad, že dať si nočnú jazdu. Od začiatku výletu som si chcel dať jeden deň taký, že pôjdem aj v noci alebo večer. Je teraz 8 hodín. Prešiel som dneska 120 km, domov to mám nejakých 56, takže štartujem práve z Piešťan a idem do Modry. Zapnem zadnú blikačku, čelovku, predné svetlo a bude aspoň menej aut, bude sranda. Modrička. Ferus. Som späť. Vlastne sa už teda z Modry. Večer, prišiel som do Modry okolo 11. Z Piešťan som vychádzal nejako 8:15 zhruba bol. Teraz som momentálne u kamaráta na záhrade, je takýto parádny slnečný deň. Tuto si chillujem. Slek je tu rozťahnutý, pôjdem si poslekovať. No a vlastne ešte k tomu, že výlet som absolvoval sám, bolo to takisto, aspoň z môjho pohľadu, veľmi fajn, veľmi príjemné. Vlastne asi o tom to je, keď to nevie vydržať sám so sebou, tak ako môže potom ako chceť pozitívne tráviť čas s ostatnými, takže treba to si myslím, že vyskúšať a treba sa zbaviť a ísť takam na výlet.
Takže tak, je tu záver. Ja si idem ešte poslekovať